Ďakujem pekne, Paťo, za slovo. Ja by som asi začal tým, že pred 6 rokmi bol GIZ Day Nitra. A aj toto podujatie sme tak plánovali práve v tom týždni, respektíve po týždni Sviatku GISov a 8 Geovíku. No a pred 6 rokmi v Nitre som sa stretol s Ferom Jakubovom, ktorý práve na začiatku novembra bol na veľmi dobre známej konferencii v Brne Open Out. A odtiaľ vlastne priniesol myšlienku niečo takéto zorganizovať na Slovensku. Aj tak sa stalo v apríli 2017, už to spomínal Dano, bol prvý mapatón na Slovensku a mali sme najprv prezenčné s tým, že takto pred 3 rokmi sme sa vďaka spolupráci s Peťom Martonom zo Žiliny, takisto pomáhal aj Dano Kašík, dostali do Srbska na univerzite v Niši. Moja prezentácia je skôr taká doplnková k tomu, čo povedal môj predrečník. A je veľkým poďakovaním všetkým, ktorí od začiatku, od roku 2017 stáli pri mne. Je to 5 rokov. Dobre si spomínate, Peter Friedrich pomáhal rozbiehať mapatóny v Nitre a potom s Danom aj s Jirkom Plasakom som sa zoznámil. Na Slovensku mi pomáhal Adam Midla. S ním som bol napríklad v Košiciach, kde som stretol prvýkrát Martina Ždilu, ktorého som neskôr stretával aj na spomínaných Open Out konferenciách v Brne. A takto sme ako kočovníci cestovali z mesta do mesta, z Nitry do Nitry v Prešove. Moje poďakovanie patrí manželom Michalkovcom. No a postupne sa to tak vykryštalizovalo a veľkým zlomom naozaj bol ten rok 2020, keď sme zastavili stretávanie osobné a prešli sme na tie online. Ja som sa na staré kolena naučil pracovať s týmito streamovacími platformami a myslím si, že je dobré, keď tie ďalšie stretnutia budú aj prezenčné, aj hybridné. Vďaka najmä teda spolupráci s Danom Kašíkom a s Radimom Štampachom v Brne sme si vytvorili takú dvojičku Brno, Bratislava a takisto so Žilinou, kde mám na mapatóny spolupracovníkov. Ja som si pre vás na ukážku pripravil pár map, ktoré práve súvisia s výsledkami, ktoré sme dosiahli. Ja to teraz idem spustiť, aby sme si ukázali, kde sme mapovali a ktorí ľudia odkiaľ nám pomáhali. Mali by ste teraz vidieť, mám tu prostredie otvoreného bezplatného softvéru QGIS, kde som zobrazil mapované krajiny. Aby som troška uviedol tú problematiku, tak podľa poslednej štatistiky, ktorú som si spravil, sme v Čechách a na Slovensku mali spolu 175 mapatónov a z nich 37 na Slovensku. Táto prvá mapka mapované krajiny nám zobrazuje tie krajiny, ktoré boli mapované zo Slovenska. Žilina, Prešov, Bratislava. A to je to, čo som chcel aj nadviazať, keď na začiatku prezentácie Dano spomínal, že najobťažnejšie bolo získať jednotlivé tásky. To znamená, tu v tejto mape mám zobrazené krajiny podľa
Ako vidíte, Mali, Burundi, Kyrgyzstan, Sudán, Peru, Somálsko, Tanzánia, Kamerún, Burkina Faso, vo Venezuele dokonca. A medzi tie, kde bolo najviac tých projektov, je Stredoafrická republika, Demokratická republika Kongo a Nigéria. Ako som spomínal, tých 37 mapatónov na Slovensku, tak tých údajov, ktoré som zozbieral, bolo veľa. Aj touto cestou chcem poďakovať všetkým účastníkom, ktorí boli so mňou trpezliví a vyplňali prezenčnú listinu. Áno, niektorým to možno sa zdalo byť prílišná administratíva, ale aj vďaka nej vieme, ktorí ľudia odkiaľ pochádzajú a akého vekovej štruktúry sú. Ja som si preto pripravil tú druhú mapku v rámci tohto sveta. To znamená, tu je počet účastníkov, medzi nimi máme aj zahraničných. Opäť len doplním to, čo povedal Dano. Keď sme nabehli na online platformu a skúšali sme ich niekoľko, tak sme mali pripojených aj zo zahraničia účastníkov. Vidíte, že máme tu aj USA, máme Indiu, máme Irán, všetky tieto krajiny. Tu si približíme Európu. Ako vidíte, máme z Ukrajiny, je to najmä vďaka študentom v Prešove a samozrejme, že Slováci a Češi, tí, ktorí sa podielali na mapatonoch. Tu sú tieto počty. Sú to jedineční účastníci mapatonov konaných zo Slovenska. Takže ako vidíte, Ukrajina, Srbsko, napríklad viacerí v Bratislave študujú zo Srbska študenti, aj ostali po vysokej škole. Mali sme 37 účastníkov v Čiech, no a 337 Slovákov. Prepnem sa do druhého projektu, ktorý som narýchlo pre vás pripravil. A ten sa bude týkať odkiaľ sú naši účastníci. Ako som spomínal, tých 397 účastníkov zo sveta, tých 337 by som vedel teraz rozdeliť na Českú republiku a Slovenskú republiku. Začnem našim západným bratom. V Českej republiky sme mali 38 účastníkov. Sú tu takto vyznačené obce. Áno, musím teda poznamenať, že tie najslabšie to je ako jeden účastník, ale napríklad Brno, dvaja účastníci, Jevíčko, napríklad odtiaľ pochádza Tonda Haas, no a z Prahy sa pripájali online. No a máme tu aj zo Slovenska. Možno, že sa pýtate, že na čom je takáto mapa dobrá. No a ja vám poviem, čo si ja pod tým predstavujem. Keď si pozriem, že tie najväčšie centra odkiaľ sú účastníci, sú samozrejme Bratislava, Žilina, Košice, Prešov, Nitra. V tých našich prezenčných listinách sa samozrejme, že nachádzali nejaké miesta, kde tí ľudia majú trvalý pobyt. Niektorí tam už nebývajú, pracujú niekde inde. Ale myslím si, že dáva nám to dobrú spätnú väzbu, odkiaľ tí ľudia pochádzajú z nejakej oblasti, z nejakej komunity. A možno je dobré sa do budúcna pozrieť a skúsiť popracovať na tom, aby sa opäť obnovili mapatóny na východnom Slovensku prezenčnou formou. Takisto stredné Slovensko, či to je či je to Zvolen alebo Banská Bystrica. To znamená, toto je pre lepšie poznanie
naše komunity a môjim cieľom je osloviť aj tých bývalých mapérov, ktorí možno boli raz, dvakrát na Mapatone a opäť sa s nimi stretnúť, lebo ten osobný kontakt je veľmi dôležitý. Toto bolo na začiatok pár takýchto jednoduchých kartogramov. Údajov mám veľa. Dalo by sa samozrejme veľa o tom pripraviť podkladov. A moje vystúpenie smeruje k tomu, aby sme sa lepšie poznali, aby sme sa mohli stretávať osobne. A budem veľmi rád, keď Slováci a Češi budú spoločne organizovať takéto akcie do budúcnosti. Z mojej strany všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za slovo a otváram diskusiu.